Vy v Banskej Bystrici vyzeráte, že ste ten klub, ktorý nemá také finančné problémy ako tie ostatné. Pokiaľ ide o tie riešenia, ako sa napríklad udialo vo futbalových Košiciach, ste za to, aby sa udialo až také extrémne, že klub vyhodia z ligy, ak nesplní podmienky, alebo mu treba nejako vychádzať v ústretí do poslednej chvíle? Samozrejme, nejaké tie pravidlá by mali platiť pre všetkých účastníkov tej ligy, ale samozrejme vieme, že tá situácia, čo sa týka financií, nie je jednoduchá na Slovensku, takže treba to trošku brať do hľadu. Samozrejme, keď tam bola situácia ako v tých Košiciach, že sa tam zavádzali tí hráči dosť zásadne, tak prečo nie? Akože v zásade by som s tým súhlasil. Vy keď rokujete s hráčmi, vy už dopredu hovoríte, že možno s tým bude problém, alebo oni už tušia, že na tom Slovensku to nie je ideálne. Ako to vyzerá? Dajme tomu 3 roky dozadu to bolo dosť ťažké sem niekoho dotiahnuť, pretože tam tie problémy boli zásadnejšie. Slován nám odišiel z ligy jedno s druhým. Momentálne je to trošku jednoduchšie, pretože to meno sme si spravili lepšie, hlavne ja môžem hovoriť teda za Banskú Bystricu. Tí hráči už sa zvyknú ozvať sami, takže je to cítiť, že keď ten klub funguje a ide správnym smerom, tak aj tí hráči to vedia a tá informácia sa šíri medzi nimi.